To je presne tá práca, o ktorej teraz hovorí súd. Absolútne pošľapanie ústavných práv a právneho rámca a právneho štátu v Slovenskej republike. Včerajšie komédie v parlamente, kedy sa Progresívne Slovensko prihlásilo k Matovičovcom a išlo s nimi spolu s celým tým cirkusom a s píšťalkami so všetkým, bolo len potvrdenie toho strachu. Pretože tá pravda vychádza na povrch. Rozhodnutie zrušiť úradu na ochranu Čurilovcov vychádzalo predsa už z predchádzajúceho rozhodnutia Ústavného súdu, ktorý v marci 25 jasne povedal: zákon nikdy nepredpokladal ochranu trestne stíhaných osôb. Tá účelovosť, kedy každého jedného, ktorý sa na týchto zverstvách podielal, na mučení Milana Lučenského, na mučení Krivočenka, na mučení ostatných, tých začali chrániť, len aby mohli pokračovať vo svojich zverstvách. Viete, mňa keď odliekli od mojich detí počas Veľkej noci roku 22 a potom ma odprevádzal do Justičného palácu po rozhodnutí súdy, prvú vec, čo mi Čurilovec povedal v aute, že a teraz si spokojný, že si o mne hovoril na tlačových konferenciách? Tak mu hovorím, asi som hovoril málo, keď tu ešte stále sedíte. Nikdy ste to nezažili. Žijete si v zlatých lyžičkách a v pohodličku, ale nezažili ste to, čo robili tým ľuďom, ako im ničili kariéry. Predseda okresného súdu Bratislava 5, pán Srogončík, bol legenda. Jeden z najväčších a najslušnejších sudcov ever, kedykoľvek. A zničili mu kariéru, len preto, lebo chceli zastrašiť ľudí, chceli zastrašiť prokurátorov, chceli zastrašiť policajtov.